Vítajte v mojom prvom videu. Chcel by som vám dneska ukázať, ako to chodí u mňa v salóne, ako prebieha moja služba, nejaký proces strihania. Aby to nebolo jednoduché, nebudem strihať svojho stáleho klienta, ale nájdeme si niekoho v mojej rodnej Žiline a budeme hľadať voľne okoľujúceho človeka, ktorý bude chcieť strih zdarma. Poďte sa so mnou pozrieť. City boy with a country swing. First you went from the court to the bikes, back to the course of my younger days. Lived through it all, but still... Bude to fakt ťažké, lebo ako môžeme vidieť, prázdne ulice, iba holuby. Ale snáď sa nám niečo podarí. Napríklad v Prahe by sme takéto problémy nemali. Tam či je sviatok, či je víkend, proste kvanta ľudí. A tu, v kontroverznej Žiline, teda konzervatívnej Žiline, nič. Toto je na tom také zaujímavé, že niekto sa proste ráno zobudí a nevie, že bude ostrihaný. A ja neviem, koho budem strihať ešte stále. No fakt, nečakal som, že to bude také ťažké, ale nezdávame sa. Stále verím, že niekoho nájdeme. Prešli sme celé mesto, skoro, od Hynkovho námestia hore, nikoho sme nenašli. Vyzerá, že na Masaryčke to žije ako za starých čias, keď som mal 5 rokov. Tak poďme sa pozrieť. Poviem vám pravdu, ale myslel som si, že to bude jednoduchšie. A ja cítim, keď idem niekoho osloviť, že nie je to sranda. Akože idem fakt mimo komfort, že osloviť niekoho len tak random na ulici, či sa dá ostrihať. Nie je to sranda, ale musím to prekonať. Kam odíde tam, odíde tam. Niečo sme zachytili, tak dúfajme, že ho ulovíme. Teraz sa ukáže, či ideme predať svoju službu. Na chvíľočku. Ja som Achim Barber a hľadáme modela, ktorý chce strih zadarmo. Či by si bol ochotný? Teďka sa náhle. Teď ne. Teď sa to nahodí. OK, v poriadku. Pekný deň. Díky. Čauko. Takže nevyšlo to. Zrovna to bol Čech a povedal mi, že teď sa to nehodí. Mohol mať zadarmo strih, nemá nič. Ideme ďalej, nezdávame sa. Do you speak English? Yes, Do you want free haircut for free? Yeah, sure. Máte poď. On v anglicky rozpráva. Rozumiem česky. Dobre, tak ja som barber, strihám od roku 2017 a točíme teraz, ako to funguje u mňa v salóne, v barbershope a hľadáme proste voľne okolo idúceho človeka, ktorý chce strih zadarmo. A všimli si, že máš čierne pekné vlasy a možno by si potreboval ostrihať. Strih by bol za free, iba by sme to mali zdokumentované. Že či by si bol s tým v pohode. Dobrze. Salón mám hneď tuto za Miražom, tak môžeš ísť s nami. Dobrze. Rozumieš, hej? Dobrze. OK. Na Slovensku študuješ, či pracuješ? Nie, budu cestovať. Cestuješ? Tak, tu si na prázdninách? Nie, tutaj nie. Idu v Brne. Ty ideš do Brna? Česku. Ideš do Brna? Tak. A odkiaľ pochádzaš? Where are you from? Aha. Tak vidíte, budeme strihať chalana z nakoniec, nie Slováka. Poď sa, sám sa strihaš. Aha. Dobre, tak super. Uvidíme, čo spravíme. Tu je salón. Som rád, že sa páči. Dobrá mikina, London. No, vidím, že máš tuto také riečie vlasy, že tuto je strašne nízky objem, a tuto na týchto častiach je to také heavy, je to ťažšie. Ja ti poviem, že môj pohľad a potom povieš ty, hej? Že by sme zanechali tieto vlasy v takej dĺžke, iba jemne by som ich upravil a trošku iba by som skrátil okolo uši, možno aby to nebol taký veľký objem a možno urobili iba taký ľahký fade, ale iba sem. Toto by bolo dlhšie. Či by to mohlo byť vzadu, niečo takéto. Dobre. A možno z boku niečo takéto. Je to OK? Je to v pohode? Ale to myslím, že nebude dobre. No to vzadu, čo som ti ukazoval, to môže byť tak, hej? A toto nechceš moc krátke, nechceš to zero? No zero? Môžem iba tak tú kotletu
zanechať iba taký jemný prechod, iba taký mini. Dobra. Hej? Ale toto s nožničkami, with scissors. Sranda, ale nakoniec nemáme Slováka, ale je to super, lebo proste pôjde do Prahy ostrihaný. Nečakal to, vieš, je to také spontánne, autentické. Yeah, let's see how you do under pressure. I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Hey. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Dobrá hustota vlasov, tmavé vlasy. Tam môžete vidieť dobré kontrasty, takže super. Zahraničný model. Hneď druhý, čo sme oslovili, povedal áno. A ukázalo sa mi, že som sa vystresoval. Som sa zasekol a moje hodiny angličtiny, ktoré chodím každú stredu, nezafungovali, ale zase mám motiváciu sa zlepšiť v angličtine, lebo už aj v Žiline môžem strihať zahraničných klientov. If you know, then you know. Suited up, bitch, my whole team do the same. Don't you forget who created the game. Ready for war, I was born with grenades. The trenches where soldiers are made. Let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever. Let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Give them a name to remember. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever. Môže byť? How do you feel? Thank you for your time. Thank you so much. Takže prvé video máme za sebou. Bolo to veľmi náročné, lebo fakt v uliciach Žiliny bolo dnes prázdno až poloprázdno a sranda bola na tom to, že sme našli jednoho človeka, ktorý nás odmietol a bol z Česka a druhý bol zo zahraničia. Ten nám povedal áno. Bolo to pre mňa nová skúsenosť, lebo fakt prišiel na taký tlak, keď som zistil, že týpek je zo zahraničia. Moja angličtina zostala zatrpnutá, aj keď síce teraz chodím ku jednej bábe na doučovanie, ale bolo to katastrofa. Takže mám zase motiváciu sa zlepšiť v angličtine. Ak sa vám toto video páčilo, tak kľudne mi dajte odber a budem sa tešiť na ďalšie videá, ktoré vám môžem priniesť. Čaute!